Neskôr aj slnečné lúče. Tie takmer po celý deň robili spoločnosť východniarom. Spomínaná tlaková výž je mohutná a má stred nad severozápadnou Európou, no a počasie u nás bude ovplyvňovať ešte aj zajtra. Preto nás zajtra čaká ukážkový jarný deň bez dažďa alebo sneženia. Ak ste náhodou na horách, tak nezabudnite na slnečné okuliare, keďže slnko býva na jar na horách poriadne ostré. Zrážkové polia sa v rámci Európy budú udržiavať väčšinou v oblasti západného Stredomoria. Najteplejšie je v rámci Európy, vo východnom Stredomori naopak najchladnejšie oblasti sú v európskej časti Ruska. Slovensko sa bude zajtra nachádzať v teplotnom pásme od 5 do 10 stupňov, pričom na juhu, teda v najteplejších lokalitách, môže byť ešte o 2 až 3 stupne viac. Vietor dnes fúkal slabo, prechodne až mierne, v noci bude fúkať tiež iba slabo, no a cez deň sa rozfúka od severozápadu trošku silnejšie, ale iba rýchlosťou do 20 km za hodinu. Aj keď to z rána vyzeralo všelijako, niekde slabo pršalo a vyššie aj snežilo, tak nakoniec si to počasie predsa len rozmyslelo a okolo poludnia sa už na väčšinu Slovákov usmievalo slnko. Na východe väčšinou spoza malej, na západe zasa spoza premenlivé oblačnosti. Východniarov slnko doslova vyhnalo do ulic. Na Košickom námestí bolo naozaj rušno a možno aj preto, že tam mali o niečo teplejšie, až do 10 stupňov Celzia. V hlavnom meste bolo síce o pár stupňov menej, ale aj tu sme sa po rannom daždi tešili zo slniečka. A očividne si pochvaľovali aj stavbári, keď mohli konečne odhodiť pracovné pršiplášte. Na cestách si dajte pozor najmä v noci a v ranných hodinách, kedy sa môžu lokálne v nižších polohách udržiavať hmly alebo nízka oblačnosť, ktoré budú znižovať dohľadnosť. Okrem toho bude chladno, teplota klesne pod nulu, takže povrch vozoviek môže byť zamrznutý a zľadovateľný. Pred nami je postupne jasná až polojasná noc, pri slabom vetre poklesne teplota pod bod mrazu, a to na minus 1 až minus 6 stupňov. Na severe v dolinách a kotlinách môže byť aj chladnejšie až do minus 8. Nad ránom sa budú tvoriť v nižších polohách už spomínané o dnele hmly alebo nízka oblačnosť. Praví sa, ak mrzne na svetu Gertrúdu, mrzne ešte 40 dní. Zajtrajšie ráno má byť naozaj mrazivé, tak dúfajme, že mrazy nebudú trvať ešte mesiac. Na západnom Slovensku sa po chladnom ráne teplota popoludne vyšplhá na 9 až 13 stupňov. Obloha bude väčšinou jasná, niekde polojasná v ranných hodinách s lokálnymi hmlami alebo s nízkou oblačnosťou. Fúkať bude iba slabý, prechodne až mierny severozápadný vietor. Na strednom Slovensku bude tiež z rána na niektorých miestach v údoliach alebo pri vodných tokoch hmlisto alebo zamračené nízkymi oblakmi. Po ich rozplynutí bude prevažne jasno, prípadne iba malá oblačnosť. Teplota vystúpi na 7 až 12 stupňov, fúkať tu bude iba slabý vietor. No a na východe našej krajiny bude zajtra tiež prevládať slnečné počasie, rušené iba rannými hmlami alebo nízkou oblačnosťou. Tá sa však dopoludnia rozplynie a preto sa vzduch oteplí na 7 až 12 stupňov. Aj tu bude fúkať vietor iba slabo alebo mierne. Ak sa chystáte na jarnú lyžovačku, tak zajtra budete mať na lyžiarskych svahoch ideálne, prevažne slnečné počasie. Na Podhorí síce môže byť spočiatku hmla, ale tá sa rýchlo rozplynie, takže aj tam bude nakoniec slnečno. Pozor však na zvýšené lavinové nebezpečenstvo vo vysokých a západných Tatrách, mierne v nízkych Tatrách a malé vo Fatrách. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo plus 1 stupňa. V piatok bude na horách v podstate rovnako, iba na večer sa obloha začne trochu mračiť. Biopredpoveď nám na zajtra pripravila mierne zhoršenie na dvojku, čo je slabá až mierna záťaž. A poďme na ďalšie dni. Nielen na horách, ale aj v nížinách bude v piatok prevažne malá oblačnosť, rušená iba rannými hmlami. Teplota v tento deň vystúpi na 6 až 13 stupňov. V sobotu sa už oblačnosť zväčší, rátať treba aj s prehánkami, a to najmä na severe. Snehové budú až od stredných poloh. Teplota vystúpi na 3 až 10 stupňov. Podobné počasie nás čaká aj v nedeľu, kedy to bude už prvý jarný deň. Teplota vystúpi na 4 až 10 stupňov. No a v pondelok bude u nás tiež oblačné počasie s prehánkami a s teplotou od 5 do 11 stupňov. Takže žiadne stabilné počasie napríklad na opravy striech ešte v najbližších dňoch nečakajte. V noci bude mrznúť najmä na severe. A teraz sa pozrime na aktuálne snehové správy. Skibach, Ledová a Malinobrdo majú zatiaľ 35 cm snehu, takže tam si ešte určite kvalitne zaližujete. Veľmi dobre sú na tom s podmienkami Martinky, kde sa výška snehu pohybuje okolo pol metra. Skalka a Králiky majú podmienky na lyžovanie dobre až veľmi dobre a výška snehovej periny tu dosahuje 35 až 40 cm. Veľká Rača má aktuálne 35 cm snehu a jeho kvalita je tiež veľmi dobrá. Veľmi dobrú lyžovačku ponúka aj Kubínska Hoľa, kde je okolo 40 cm snehu.
ďalších stredísk má najviac snehu Litmanová, a to okolo 35 cm. No a dobre si zaližujete aj na Vernári, ale už iba cez víkend. No a na záver ešte rýchly pohľad do Európy a do sveta. V Španielsku zajtra ojedinele sprchne a teplota sa tam bude pohybovať od 14 do 19 stupňov. Turecko bude mať pekné slnečné počasie s teplotou okolo 17 až 18 stupňov. Na severe Európy bude pokračovať celkom príjemné počasie. Má tam byť prevažne polojasno až oblačno a zrážky naozaj len výnimočne. Napríklad v Göteborgu bude okolo 7 stupňov. Ak sa zajtra chystáte náhodou do Prahy, tak vás tam čaká pekné polojasné počasie bez zrážok s teplotou do 10 stupňov. Pekné počasie má byť aj na britských ostrovoch, kde bude tiež prevažne jasno až polooblačno s teplotou od 9 do 13 stupňov. V Karibiku má byť naďalej slnečno a horúco. A ak sprchne, tak len ojedinele. Teplota sa tam bude šplhať miestami až na 34 stupňov a voda je zohriata na 24 až 29. No a ešte juhovýchodná Ázia. V Tajsku má byť takisto pekne prevažne polojasno s teplotou do 35 stupňov a voda má zhruba 29 až 30. To je z predpovede počasia už naozaj všetko. Na Markíze je dnes na programe obľúbená Chart Show. Ja vám teda želám príjemnú zábavu, pekný večer a dovidenia zajtra. Prírodu do vašich chladničiek a predpoveď